Dámy a páni, vítam vás pri mojom prvom videu na tomto YouTube channeli. Rád by som sa zameriaval na videá o fotení, fotky, ich úprava, príslušenstvo a tak ďalej. Okrem toho by som možno chcel robiť aj nejaké vlogy a možno aj nejaké videá na úplne inú tému, ale o tom si povieme až trošku neskôr. No, každopádne dneska som vás chcel zobrať von, že si urobíme nejaké to street fotenie, urobíme to trošku zaujímavejšie. Akurát, že vonku fúka, je sichravo, zamračené, není dobre svetlo, fotky by jednoducho nevyzerali dobre, takže bohužiaľ budeme si musieť počkať, ide zima, tie západy slnka jesenné už asi skončili, to sme asi zmeškali, ale ide zima, bude sneh, dúfam, že bude sneh a vtedy budú tie fotky akože. Medzi tým si myslím, že je celkom podstatné a dôležité je vás oboznámiť s mojím vybavením, ktoré používam na fotenie. Ako prvé a najdôležitejšie je to foťák, to ste asi nečakali, že? Takže máme tu Sony Z2E10. Technické špecifikácie vám tu asi vypíšem na obrazovku, alebo keď tak zanechám nejaké informácie dole v popise. A tým vás zaťažovať nejako extra nebudem. Skôr by som povedal, že aké mám skúsenosti po pol roku používania tohto foťáku. Na fotky je tento foťák dosť podceňovaný od fotografov, lebo je to také, že neprofesionálne, skôr na také, že videá, je to super na videá, vďaka svojmu výklopnému displeju, hej, svoje veľkosti, je to také maličké, zoberieš do vrecka, bum, fotíš, natáčaš a ideš. OK. Ale na fotky je tento foťák, si myslím, že je aj tak dosť dobrý, hej, nie je to na profesionálnu prácu, ale skôr také, že na to street fotenie a také skôr, že voľnočasové, ako som hovoril, zobereš, vyťahneš, fotíš, hotovo. Veľmi jednoduché ovládanie to má, ideálne pre začiatočníka. Ako som hovoril, je to také maličké, ale výsledky z fotenia si môžete pozrieť tak na mojom Instagrame, ktorý na to hodím. A myslím si, že to robí dosť dobré fotky, aj keď to není najdrahší foťák. Ale nie je to vždy o cene, že to najdrahšie je najlepšie, ale o tom, jak si to nastavíte, o tom, jak vychytáte svetlo, hej, a dokážete spraviť fakt dobré fotky, ktoré sa vyrovnajú aj tým profesionálnym fotografom, takže tak, s týmto foťákom som veľmi spokojný. OK, ďalej sa presunieme k objektívom, pretože ak chcete robiť fotky, tak vám určite jeden objektív stačiť nebude. Ja teda konkrétne používam 3 objektívy. Prvý si ukážeme, je to takýto maličký základný objektív, ktorý dostanete priamo ku kamere už v balení. Je to objektív 16 až 50 mm, je to skôr na také začiatočnícke fotenie, by som povedal, také bežné fotenie, von, dovnútra, kamkoľvek, proste je to také maličké, skladné, beriem to so sebou vždy. Skôr na začiatok je to fakt super, s fotkami som bol vždy spokojný. No ale keď chcete posunúť level trošku, hej, tak si kúpite ďalší. Takže tým pádom som sa presunul na môj druhý objektív, ktorý mám hneď tu. Tento objektív už je taký, že trošku väčší, má to trošku širšie sklo. Je to teda širokouhlý objektív. 10 až 18 mm. Čím viacej milimetrov, tým väčší máte vlastne zoom. Toto je 10 až 18 mm. To by som používal hlavne na videá a vlogy, pretože fakt je to ultra široké, takže hej, toto by som mal skôr na tie videá. Toto na videá. No a môj posledný, najnovší objektív máme priamo tu. Aha. Je to už také slušnejšie dielo celkom. Priblíženie 18 až 200 mm, takže dokáže sa z toho vysnúť takýto kanón, takže ako som s tým veľmi spokojný. Na fotky tento objektív používam úplne že najčastejšie. Portréty, takéže krajinu, budovy, čokoľvek. Proste s týmto objektívom som veľmi spokojný, používam ho najčastejšie na fotky a je to cool, je to opticky stabilizovaný objektív, takže sa nemusím báť, že by bol ten obraz nejaký rozklepaný alebo čo. Čiže toto je taká moja srdcovečka, som s tým veľmi spokojný a určite odporúčam. Môžeme si to vlastne ukázať, jak sa to dáva na ten foťák, je to vlastne veľmi jednoduché, len priložíte, zatočíte, hotovo. Máte to tam, môžete krásne takto fotiť, úplne v pohode. Takže to by sme mali foťák a objektívy. Ideme ďalej. Ďalej, dámy a páni, tu mám takýto krásny maličký mikrofónik, zase na videá ideálne.
pretože na fotky asi ťažko budete používať mikrofón, takže shotgun mikrofón, takže to vlastne má snímač takto spredu, zachytáva zvuk, ktorý je pred kamerou, super na vlogy, ja si myslím teda. Inak ďalej k tomuto asi nemám niečo viac povedať, zvuk je veľmi kvalitný, oveľa kvalitnejší než zo základného mikrofónu, takže investovať do mikrofónu sa veľmi oplatí. Takže ďalej tu máme takýto stojanček, maličký, základný, ktorý mi tiež k tomu došiel. Má to takto 3 nožičky, dá sa to položiť, keď potrebuje niečo natočiť. Takže toto je tiež veľmi super. No a to by bolo asi aj všetko k mojej výbave. Najnovšie, čo mi teraz došlo, je svetlo, ktoré tu práve teraz používam. Hej, takže to by som vám chcel ešte ukázať. Je to takéto maličké prenosné svetlo, keď ho takto zapnem, jednoducho svieti. Farba. Dá sa nastavovať. OK, tuto na boku je takéto kolečko, vidíte, že som práve zmenil farbu. Kolečkom si to môžem takto ešte meniť na modrú, takúto zelenú, až oranžovú, červenú, je to full RGB, takže farbu si môžem zvoliť akú len chcem a to je na tom úplne super. Takže teraz keby som zhasol, ukážeme si to. Tak to mám takýto zelený odtieň a vyzerá to celkom cool, takže ja si myslím, že do pozadia alebo nejaké, keby som potreboval niečo nasvietiť, len zoberiem, dám do vačku, je to maličké, šikovné a je to super. Takže toto je môj najnovší prírastok do mojej výbavy, takže som s tým zatiaľ velice, ale velice spokojný. OK, takže máme tu zase klasické biele svetlo, takže super. Videli ste to? Takže ja si myslím, že na úvod som vás oboznámil dostatočne. Teším sa na naše prvé spoločné fotenie, pokiaľ by ste mali nejaké otázky, pripomienky alebo nejaké nápady. Napíšte mi to dole do komentáru. Takisto na toto video nezabudnite na like a odber. No a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau!